Zdravím. Dneska jsem se vybrala fotit, ale nič z toho, lebo se rozpršalo. Tak si aspoň máme barfutík. Takže toto je moje prvé nábosov v daždi. Takže asi to bude blato. Takže idem sa trochu poprechádzať. Zatiaľ. Takže ozývam sa opäť z cesty. Dáž je taký striedavý, ale keď riadne zaprší, tak je dosť pichlavý, taký ihličkový, studený a plus fúka zo severu. Čiže mega. No a to je taká nože. Máme blatko, príjemné. Takže ukážeme, jak to vyzerá asi. Ale je to príjemné, mekučké. Takže vraciame sa späť. A ideme pešo domov. Tak tuto nám už aj mesiac vyšiel. Tak sa pekne stmieva. A ja pokračujem na ceste domov.